Ahojte, vítam vás v popletenom podcaste číslo 38. Vítam všetkých tých, ktorí si ma pravidelne pozeráte, aj všetkých tých, ktorí ste si ma možno iba dneska našli, aj tí si ma prvýkrát pozrieť. Volám sa Katka a budem rada, ak si pozriete video až do konca, teda ak to vydržíte. No, takže počasie je perfektné na pletenie a tým pádom som plietla dosť veľa. Mám dokončené veci, mám začaté veci, mám nedokončené veci a mám nové veci a plno veci, ktoré čaká na to, aby som ich konečne začala štrikovať. Tak si môžeme povedať, teda, čo som dokončila. No, dokončila som samozrejme túto vestu, ktorú vidíte už na mne. A uplietla som ju celkom rýchlo, neviem, teraz nemám pri sebe zošit, kde som si to zapisovala, ale netrvalo mi to dlho. Myslím, že v minulom podcaste som ju ukázala asi prvýkrát a teraz je už dopletená. No ale je to iba... ešte niečo rozbijem. Je to iba vesta bez rukavov, takže samozrejme tým pádom je to rýchle. Ale som s ňou veľmi spokojná a je ako úplne super. Ja som vlastne ju plietla z priadze, ktorej som mala ponožkovky, iba dve klopka, 200 gramov. Jedno klopko má 420 metrov, čiže som mala iba 840 metrov a povedala som si, že to musím z toho upliesť. Ja nebudem kupovať nové klopko a nechcela som ani pridávať žiadne iné klopka. A vyšlo to tak, že mi to presne stačilo. No, takže priadzu som použila vlna HEP Best Sock 7329 farba. A držala som ju spolu s Kid Silk Mohairom, farba 17. A páči sa mi veľmi, ako to vyšlo tá farba. A samozrejme pletenina je úplne perfektná. Ihlice som používala 3 mm na patenty a 3,75 na telo. No a ako som povedala, použila som dve klopka 100 gramové, čiže 840 metrov tej vlna HEP a 100 gramov, čiže 840 metrov, čo sú 4 klopka toho Kid Silku. Takže to presne tak vyšlo a to som sa veľmi tešila. Kid Silk som už mala doma, aj vlnu HEP som už mala doma, takže som išla vlastne zo zásob, nemusela som nič kupovať a páči sa mi, ako som to nakombinovala. Plietla som podľa návodu Kine Kine od Moni Edber. A návod je veľmi fajn, veľmi pekne napísaný. Pletie sa vlastne od hora, pletie sa tak, že sa začne predný diel, potom zadný, no. Nahodí sa do kruhu, najskôr sa pletie do kruhu, potom sa rozdelí, kde je otvor na rukávy a potom keď sa upletie tá časť, kde sú vlastne tie otvory na rukávy, tak sa zase začne pliesť do kruhu. A potom sa pripletie vlastne patent okolo krku a patent okolo otvoru na ruky. No, ja som si tam urobila samozrejme nejaké zmeny, takže patent okolo krku mal mať iba nejaké 3 kruhové riadky. Ja som ich spravila, myslím 15, ak sa dobre pamätám, no oveľa viac. A chcela som to proste také vyššie a také pekné ku krku. No a takisto, no patent okolo otvorov na ruky som spravila asi iba 3 riadky kruhové a myslím, že tak aj bolo v návode, ak sa nemýlim. No a potom patent na spodku, keďže vzor, ktorý je vlastne na tejto ako keby prerušovaný patent, je veľmi podobný patentu, takže to v podstate ani až tak není vidno na spodku, že je tam patent, takže je to v podstate jedno, koľko riadkov by ste spravili. Ale keďže ja som mala iba tie dve klopka priadze a chcela som minúť iba dve klopka, nechcela som minúť viac, tak som v podstate uplietla vrch, uplietla som tam tú časť, kde sa to plietlo samostatne predný diel a samostatne zadný diel, kde je otvor na ruky. A keď som už spojila a začala pliesť znova do kruhu, tak som spravila nejaké 2-3 kruhové riadky, odstrihla som si priadzu a spravila som si patent okolo krku, patent okolo otvorov na ruky a potom som išla zase pliesť zvyšok pulovra.
lebo som chcela pliesť, kým neminiem úplne priadzu. A v podstate som ju minula úplne, ostalo mi možno nejaké 3 metre, pretože som si samozrejme musela vypočítať, koľko potrebujem na ukončenie. Takže som si v podstate z druhého konca riadku, z druhého konca klopka odložila, koľko potrebujem na ukončenie. A potom som vlastne plietla, kým som neprišla k tomu bodu a vlastne vtedy som začala ukončovať. No a ešte som zmenila aj ako som ukončovala. Myslím, že v návode nebolo napísané talianske ukončenie očiek, ak sa nemýlim. No proste ja som urobila talianske ukončenie očiek, všade aj na krku, aj na rukách, aj na spodu pulovra. Jasné, trvá to dlho, pretože to šijete ihlou a je to ako keby pomalšie, keď to chcete mať veľmi pekné, ale za to ukončenie je veľmi pekné, je aj veľmi elastické. Takže tak sa mi to, povedala som si, že takto to bude naozaj veľmi pekné. Tak som sa s tým zahrala a vlastne strávila som podľa mňa 2-3 hodiny tým ukončovaním. No 3 určite, pretože vlastne bolo tam veľa očiek, hlavne tam na spodku. Takže som urobila všade talianske ukončenie očiek. No a hovorím, je to veľmi príjemná pletenina, je to veľmi fajn, ešte som to nestihla vyprať ani vyšponovať, iba som to jemne naparila žehličkou, aby som si to mohla teda do videa obliecť, ale verím tomu, že ho budem veľa nosiť. Mohol byť od nejaké 3 cm dlhší, mohla byť dlhšia tá vesta, ale vôbec mi nevadí, že není. Určite by som nezačala nové klopko len preto, aby som spravila nejaké 3 cm. To by bola blbosť. No a nechcela sa mi kupovať ďalšie klopko kvôli nejakým 3 cm. Takže je to tak, ako to je a som s tým veľmi spokojná. Ja ešte som spravila ďalšiu zmenu. Keď začnete pliesť znova do kruhu, teda ako keby pod pazuchou, tak v návode ona má, že v podstate uberiete tu dole pár očiek na jednej strane aj na druhej strane na pár kruhových riadkoch a zúžite to tak a to som ja nechcela. Chcela som to mať proste iba normálne do dola, široká vesta, takže ja som tam neurobila tie zúženia očiek, takže aj to som si trošku zmenila. Ale inak som naozaj veľmi spokojná a návod je veľmi fajn a pravdepodobne ho upletiem ešte raz, keď sa k tomu dostanem, aj keď ja mám toľko plánov a rôznych vecí sa mi toľko páči a takže neviem, či sa dostanem späť k tomu istému návodu, ale možno hej, uvidíme. No, takže to je táto vesta. A ďalšia vec, ktorú som dokončila, a vlastne tu som začala až potom, ako som minule vydala video, sú tieto ponožky. Sú z priadze Alize Wooltime. Je to vlastne normálna ponožková priadza, zložení 75-25, čiže 75 merino, 25 polyamid, ale je to DK. Je to ako keby dvojitá hrúbka normálnej ponožkovej priadze DK, takže sa s nej pletú ponožky oveľa rýchlejšie, pretože máte samozrejme oveľa hrubšie ihlice, oveľa menej očiek, aj kruhových riadkov, takže to ide veľmi rýchlo. Tak ja som ich v podstate uplietla popri ostatných veciach, ktoré som robila, len tak, keď som si sadla k telke alebo niečo, tak som proste vytiahla tieto ponožky. No a viem, že som začala minule doplietla prvú ponožku z takých ponožiek, čo sa už pred 2 rokmi plietli so Stevenom Westom a tie mám teraz v pláne samozrejme dokončiť, ale potrebovala som začať nové ponožky, pretože som mala na to dôvod. Dobre, ale predtým ako vám poviem, prečo som začala tieto ponožky pliesť a aj som ich teda doplietla, tak vlastne použila som tú Alize Wooltime a vo farbe 11013 fialovú, tá fialová, a päta je z inej, päta je z tej istej priadze, len z inej farby, pretože som vedela, že mi na jedny ponožky jedno klopko nebude stačiť, tak som zvolila dať pätu v inej farbe, aby mi to potom vyšlo. Čiže tým pádom som minula skoro celé klopko, myslím 97 gramov,
Je to 100 gramové klopko na ponožky a nejakých 7 gramov alebo koľko na petu. Lebo tieto sú ponožky trošku také väčšie, tieto nie sú pre mňa, takže som ich potrebovala. Potrebovala som samozrejme trošku viacej priadze. Musím si teraz nájsť tú stranu, kde som v poznámkach. No a tá, čo je na pete, je taká sivo-zelená a je to farba 274. Tuto to mám. Takže mi takto ostalo trošku lilinku z tej fialovej a toto je tá druhá farba, ktorú som použila. Tohto už ani neviem, či sa ešte niečo bude dať. Táto bude možno už použitá iba tak ako pomocná priadza, keď budem nejaké očká potrebovať zachytiť. A buď z tejto upletím nejaké ponožky, alebo zase ostane na ďalšie pety. Lebo tu mám ešte pár týchto farieb, takže ešte to bude celkom fajn. Tu mám košík s tými Wool Time priadzami. Chcela som pôvodne začať štrikovať z tejto, lebo však bol Halloween alebo dušičky. Toto je taká tekvičková farba. A nakoniec sa rozhodla pre tú fialovú. Takže tak. No. A v podstate prečo som nahodila tieto ponožky. A ešte pozriem, či som niečo chcela povedať iné k tomu. Nič. No a návod. Návod je v podstate iba pletené sú od hora, od patentu, dole klasická peta a dole ku špičke obraté. Takže tam nie je nič také zaujímavé, zvláštne. No a prečo som ich nahodila? Pretože už som viacejkrát, už veľmi dlho rozmýšľam nad týmito ihlicami od Ady a už dávnejšie som si ich chcela kúpiť, ale vždy ma odrádzala cena. Ale potom viacerí ľudia spomenuli takýto typ ihlíc, tak ma to tak navnadilo, že ja si ich kúpim nakoniec, aj keď teda cena je taká, aká je, a vyskúšam ich. Ja nerada pletiem na obojstranných 5 ihliciach do kruhu, pretože mne tie ihlice stále padajú. Ako na 3 alebo 4 už ako si to vy vyberiete, máte očka a jednou spletáte. A mne vždy tá ihlica, keď s ňou dospletám, padne. A mňa to proste nebaví, tak preto vždy používam čarovnú slučku a to mi úplne vyhovuje. Ale rozhodla som sa teda kúpiť si tieto ihlice od Ady. Sú to tieto Ady Crazy Trio a to sú vlastne ihlice, ktoré sú spojené takým kratučkým lánkom. A máte 3 páry a na 2 ihlice si rozdelíte očka, ako keby ste si ich rozdeľovali pri pletení na čarovnou slučkou a to poslednou ihlicou spletáte. A vlastne preto môžete mať iba 2 ihlice namiesto nejakých 3 alebo 4, čo potrebujete pri pletení obojstrannými ihlicami, lebo je tam to malé lánko medzi nimi, čo vám umožní tú pleteninu ohybnúť, ohýbať a v podstate sa vám ľahko spletá. Takže keď som si ich objednal som si ich vo veľkosti 3 pre 3 mm, pretože som vedela, že takú veľkosť potrebujem na takú hrubšiu ponožkovú. Normálnu ponožkovú pletiem na 2,25 mm, ale takúto hrubšiu na 3 mm. Tak som si kúpila 3 mm. No a tak som teda nahodila tie ponožky a plietla. A musím povedať, že ma prekvapili a veľmi dobre sa s nimi plietlo a som s nimi veľmi spokojná. Ako naozaj vôbec mi nepadala tá ihlica z ruky, keď som ňou doplietla. Je to asi aj preto, že naozaj sú to ako keby 2 ihlice spojené tým lánkom. Čiže to bolo také ako keby menej gramblavé u mňa, lebo ja som gramblavá. A dobre sa mi s nimi plietlo, veľmi dobre sa mi s nimi plietlo. Až ma to hnevá, že sú také drahé, ako chápem to. Dostanete vlastne 6 Ady ihlíc, čo Ady sú není najlacnejšie ihlice. Čiže aj akože chápem, prečo stoja toľko, čo stoja, ale hnevá ma, že sú také drahé a že sa mi s nimi tak dobre plietlo. Tak som dúfala, že sa mi bude na nich pliesť zle a že si poviem naozaj, nemusím ľutovať, že nemám také drahé ihlice.
No ale plietlo sa mi na nich perfektne. A ma to teraz hnevá. No, takže tieto Ady ihlice sú Ady Crazy Trio. A oni v podstate majú tieto Crazy Trio v takej short verzii, krátkej verzii a majú ich aj v takejto dlhej verzii, ktorá sa volá Novel. Čiže v podstate tie klasické ponožkové Crazy Trio sú, ja tu mám napísané, sú 21 cm. Čiže od špičky ku špičke sú 21 cm a tým pádom táto ihlica je taká kratšia. Čiže keď si zoberete také 40 cm krátke ihlice, tie ihlice sú kratšie, lebo vy potrebujete takú krátku ihlicu pliesť napríklad okolo krku alebo rukávy a tie ihlice samozrejme musia byť kratšie, aby sa to dalo použiť s takým krátkym lánkom. Čiže na tých ponožkových Crazy Trio sú tie ihlice takéto kratšie a sú spojené takýmto krátkym lánkom, ako aj tieto sú. No, ale ja nerada držím v rukách takéto krátke ihlice. Samozrejme pri pletení krku alebo tak ich používam, lebo potrebujete také ihlice, pokiaľ sa mi nechce teda používať čarovnú slučku, čo používam dosť často. Ale nechcela som tie krátke, takže som si kúpila tieto dlhé, Novel, a tieto sú, tie kratšie sú 21 cm, hej, 21, tieto sú 30 cm, tým pádom tá ihlica je taká istá dlhá ako normálne vymeniteľné ihlice. Čiže sa mi to tak dobre drží v ruke, není sú také krátke a tým pádom sa mi s nimi veľmi dobre plietlo. Myslím, že keby som si vyskúšala tie krátke, kúpila tie krátke, tak by som nebola spokojná a už by som tieto dlhé nevyskúšala. Ale tým, že som si kúpila tieto dlhé, tak som zistila, že sa mi na nich veľmi dobre pletie a sú perfektné. Sú samozrejme na ponožky myslené, ale vlastne tieto dlhšie sa dajú veľmi ľahko použiť na pletenie okolo krku, alebo rukávov, alebo čo len chcete, čo potrebujete pliesť do kruhu, v kruhových riadkoch. No a cenovo, teda poďme teda k tej cene, keďže som vravela o tom, že sú dosť drahé. No, takže cenovo tie kratšie sa dajú zohnať na internete, podľa toho, kde ich kupujete, či majú nejakú zľavu. Som ich našla okolo od 15 do 17 eur za jedny ihlice, za jednu tú krabičku, ktorá obsahuje 3 ihlice, alebo teda 6 ihlic, ale sú to 3 páry. Takže tie sú 15 až 17 eur a tieto dlhšie sú okolo 16, 20, aj 22 som dokonca videla. Čiže keď si to zoberete, v priemere jedny ponožkové ihlice 19 eur je hrozne veľa peňazí. Čiže nemyslím si, že ich budem mať v každej veľkosti. Možno sa počase rozhodnem a kúpim si možno ešte aj tie 2,25 mm, aby som mala aj na normálne ponožky, ale myslím si, že keď budem pliesť okolo krku, alebo rukávy, alebo krátke veci, budem používať takéto ihlice. Lebo to sa dá na takýchto ihliciach, ponožky sa na takéto ihlici nedajú pliesť. Takže to sú moje nové ihlice, ktoré ma hnevajú, pretože sa mi páčia. A dúfala som, že sa mi páčiť nebudú, ale bohužiaľ sa mi páčia. No neviem, či vy ste už niekedy skúšali takéto. Viem, že ich dostať kúpiť aj v lacnejších cenách z takých tých, ako je Temu aplikácia a tie čínske aplikácie. Myslím, že aj tam som videla všelijaké takéto trio ihlice. Vôbec nemám poňatia, v akej kvalite sú tie. Toto sú veľmi dobré kvalitné ihlice, vyrábané v Nemecku a z kvalitných materiálov. Majú krásne tie prechody medzi lánkom a ihlicou, čiže sa vám tam vôbec nezachytávajú očka ani nič také. Takže tieto sú naozaj perfektné ihlice. Aké sú tie z tých obchodov? Nemám poňatia, možno sú také isté dobré, možno nie, ja neviem. Ak ste ich mali, neviem ani aké dĺžky majú, lebo to tam väčšinou v popise není. Takže ak máte nejaké skúsenosti možno s týmito, povedzte mi dole v popise, ako sa vám páčia, alebo možno s tými lacnejšími verziami, možno sú aj tie perfektné a vôbec človek nemusí meniať toľko na tieto ihlice.
Takže dajte mi vedieť, čo si vy o nich myslíte, ak ste ich niekedy vyskúšali. Či patríte k tým, ktorým sa páčia, ale nepáči sa im tá cena. No, takže to boli moje ponožky, ktoré som nahodila a dokončila. No a to je vlastne všetko dokončené. 2 dokončené, to je celkom fajn. To sa mi celkom ľúbi. No a samozrejme, že som teda aj niečo nahodila na ihlice. A čo tu mám? Takže nahodila som na ihlice. Padá mi všetko. Môžem vám ukázať aj skôr toto. Takže nahodila som na ihlice, ja som už tak dávnejšie spomínala, že by som chcela nahodiť na ihlice z tejto novej priadze, ktorú som si objednala už pár týždňov, však som už aj ukazovala, od Dropsu Air. Je taká mekulinka, nafúčaná, krásnučka, mňam. A mám ju v takejto krásnej oranžovej a objednal som si ju na čiapku. A keďže som zase chcela tiež niečo také malé, čo je nositeľné, alebo proste spratateľné, keď si to niekam chcem brať so sebou, tak som nahodila čiapku. Takže som nahodila čiapku, ešte stále pletiem iba na patente a pletiem patent na 3 mm ihliciach. Nahodila som, ak sa nemýlim, 96 očiek. Zatiaľ pletiem normálne iba patent 1x1 a keď dopletiem patent, pravdepodobne ho spravím vyšší, nech sa dá prehodiť dohora, čiže aby bol dvojitý. Možno ho dokonca ešte aj vyhnem a prichytím. No, uvidím. Tak, potom hore spravím buď nejaký vzor, alebo niečo, ešte neviem. Niečo vymyslím, keď tam prídem, ale proste som to chcela vyskúšať a nahodiť, tak som nahodila túto čiapku z Drops Air. Dúfam, že mi vystačí jedno klbko a potom s tým druhým budem môcť vymyslieť ešte ďalšiu takú nejakú maličkosť. Táto farba oranžová je 38 a vlastne je to alpaka, polyamid a wool, teda vlna. A je to 150 metrov na 50 gramov, čiže také ešte hrubšie ako DK. To bude nejaká Aran, no taká hrubšia priadza proste. Píšu samozrejme, že máte pliesť na 5 mm ihliciach, ale ja som chcela ten patent taký pevnejší, aby neprefúkovalo na uši, takže som to nahodila na 3 mm ihlice. Pletiem to čarovnou slučkou, ale teraz, keďže mám dokončené ponožky, by som to v podstate kľudne mohla prehodiť na tie nové, drahé ihlice. Nech ich zoderiem, keď už som za ne zaplatila. No veď uvidíme. Ale nahodila som aj túto čiapku a bude jednoduchá a bude upletená tak, ako ma napadne, keď ju budem pliesť. Nemám žiadny návod, podľa ktorého by som išla. No, a mám ešte teda ďalšiu novú vec. A ja som dostala takéto misky na priadzu. Sú 3D tlačiarňou vytlačené a ja som si vybrala, že chcem žltú a ružovú, čiže farebne sa mi takto veľmi páčia a sú veľmi jednoduché. Už som dávnejšie chcela takúto peknú misku na priadzu a tak som mala možnosť ich mať vytlačené v 3D tlačiarni. Takže mám takéto krásne misky, z ktorých sa veľmi teším. A je to fakt pevné, je to úžasné, ako tie tlačiarne dokážu niečo takéto vytvoriť. A páči sa mi veľmi aj farebne. Mohla by som, dokonca keď som ich videla takto spolu, som ich mala položené, tak som si hovorila, že v najbližšej dobe musím vymyslieť niečo, čo bude tieto dve farby dohromady, pretože sa mi to veľmi ľúbi. Takže toto sú moje nové misky na priadzu. No a tam si do ružovej. A v tejto ružovej žije táto čiapka. Takže hneď je aj využitá. A používam ich, mám ich na stole a dávam si do toho priadzu, keď pletiem a je to celkom fajn, drží to krásne, to klopko, ktoré sa v tom môže kotúľať, alebo sa z neho vyťahuje iba keď je zo stredu a nikam vám neújde. Takže misky sú krásne a môžem to toto, ja si ich vidno.
No a posledná vec, ktorú som nahodila, je môj vianočný pulover. No tak s tým som teda mala zábavy riadne veľa, pretože ja som si to nejako vymyslela, ako to chcem začať pliesť. Pripravila som si priadzu, ktorú chcem používať. Jednu priadzu som už mala, druhú som si objednala a chcela som používať túto Lima od Dropsu. To je tiež taká dekáčka, taká dvojitá, dvakrát taká hrubá ako ponožková. A chcela som ju držať spolu s mohairom. Ja som si spravila aj vzorku a bola som s tým veľmi spokojná, ale druhá priadza, ktorú som z tohto chcela držať, bola biela, taká krémová do biela. A ja som si nahodila potom pulover, vymyslela som si nejaký, vypočítala som si, povedala som si, že bude raglánový, vypočítala som si to, začala som pliesť a keď som videla tú kombináciu tej bielej a červenej, tak sa mi to zdalo až priveľmi také, že odlišné. Nesedeli spolu, veľmi ste videli, že toto je biela, toto je červená. Nedali sa tak nejako dokopy spolu. A nechcela som mať až taký kričavý ten pulover, chcela som mať taký stónovaný dole, taký trošku, taký menej taký. Takže už som mala takýto kus raglánu uštrikovaný. Som to celé vypárala, trvalo mi to dobre dlho, pretože som vlastne párala dve farby a plus som ešte rozdielovala tú límu od toho mohairu. Takže som to tak pomaličky robila, lebo však samozrejme mohair je chlpatý a hneď sa do všetkého zabije a už to nedáte od seba. Ale podarilo sa mi to pekne rozpárať. A tak som si išla pozrieť ešte do svojich zásob, že čo by som iné mohla s tou límou skombinovať. No, a tak som si nakoniec vybrala s tou červenou límou. Vybrala som si sivú límu, takže som už vedela, že budem mať teda červenú so sivou. Ja viem, že ono sa to zdá, že tá krémová, nemám tu ešte raz také krémovej, by nebol veľký rozdiel, ale bol to veľký rozdiel oproti tejto sivej. A potom som mala ešte Kit Silk v sivej, čiže tie už mohli spolu. Ale Kit Silk v červenej som nemala, mala som iba mohair a mohair je oveľa tenší ako Kit Silk. Toto je alpaka. Alpaka, brushed alpaka. Čiže mala som brushed alpaku, tu som dala k tej sivej líme, takže som vedela, že už budem mať túto sivú dokopy. A potrebovala som teda brushed alpaku k tejto červenej namiesto toho mohairu, lebo mohair je oveľa tenší ako brushed alpaka. Všetko pletiem. No, tak som si, mali ešte zľavo našťastie, tak som si rýchlo objednala ešte aj tú červenú k tomu. Takže mám teraz červenú so sivou a veľmi sa mi páči táto kombinácia. Červená lima je vo farbe 3609 a tá sivá je vo farbe 9020. Táto brushed alpaka silk je vo farbe 2 a tá červená je vo farbe 7. Takže tieto 4 som sa rozhodla, že budem používať. A tak som si urobila vzorku, aby som vedela, lebo samozrejme tým, že brushed alpaka je hrubšia ako mohair, potrebovala som novú vzorku, aby som vedela, aké ihlice, lebo to som vedela, že budú určite trošku väčšie ihlice. No a tú prvú som robila na 5 mm a tú druhú som si urobila na 6 mm a veľmi sa mi páči tá pletenina, takže som vedela, že 6 mm ihlice, tým pádom sa mi zmenilo úplne všetko, ako budem pliesť ten raglán, úplne iné čísla a všetko, takže zase som si to musela prepočítavať. No a nakoniec som sa dokonca aj rozhodla, že nie len, že si teda urobím z inej priadze, ale nakoniec som sa rozhodla aj, že si na tom ragláne spravím tuto vzadu vyvýšený, lebo môžete si pridávať skrátené riadky buď tuto hore pri krku, aby ste vyvýšili zadnú časť pulovera, alebo tuto dole, ako napríklad ja mám v návode na raglánový pulover, pred tým, ako rozdelíte rukávy a telo od sebaučka.
No a ja som vedela, že tuto dole si to nemôžem robiť, pretože tá farebná kombinácia, ktorú som chcela používať na pulover, mi to nedovoluje. Takže som vedela, že potrebujem spraviť to vyvýšenie tuto vzadu, teda tuto hore pri krku. Tak som si to aj spravila a vlastne už som aj začala pliesť, takže mám už toľko to upletené. No a v podstate ho pletiem z týchto dvoch farieb takým spôsobom, že upletiem jeden riadok červenou a jeden riadok sivou. Vlastne striedam farby po jednom riadku. A nechcela som mať vzadu vlastne také tie očka, kde by bolo vidno, že som menila tie farby. Tak som sa rozhodla, že ho budem pliesť vlastne takým helical knitting, vlastne je to ako keby také špirálové pletenie, kde pletiete skoro celý riadok, okrem povedzme 3 očiek, ja používam teda 3 očka, 3 očiek s jednou farbou, tie očka prehodíte a začnete pliesť druhou farbou. Čiže v podstate tie farby sa ako keby tak naháňajú a tým pádom vlastne, lebo kruhové pletenie je vlastne to, pletiete tak špirálovo, nepletiete, že jeden riadok a skočíte dole druhý riadok ako pri hačkovaní. Pri hačkovaní urobíte jeden, skočíte dole druhý, dá sa to aj samozrejme inak, ale tam skôr sa to takto dá. Pri pletení, proste keď pletiete kruhovo, pletiete špirálovo. No a ja len vlastne pletiem tými 2 farbami, aby som teda nemala nikde ani začiatok, ani koniec tej jednej farby. No, takže to vyvýšenie zadu na krku som si urobila skrátenými riadkami iba v červenej. Tuto vidíte, ja som to tak prichytila, že okolko som to vlastne vyvýšila, takýto kus odtiaľto. A potom som začala pliesť vlastne tými 2 farbami. Pletiem to iba normálne hladkými očkami, ale na rukávoch robím obratké, čiže táto časť bude hladko, táto časť bude obratko a bude to také zaujímavejšie. No a teraz na tom ešte tak veľa není vidno, pretože iba taký malý kúsok, ale tým, že sú to všetky ihlice, to pôjde dúfam dobre rýchlo a chcela by som to všetko stihnúť v novembri upliesť tento pulover, aby bol na december hotový, lebo v decembri mám ďalší plán a ďalší pulover, takže tak. No a pleti sa to veľmi dobre a už teraz vidím, že tá pletenina je úplne perfektná a že tento pulover budem veľmi rada nosiť. No, takže to je môj vianočný pulover, ktorý je vlastne čiastočne vianočný, pretože je tam tá červená a čiastočne nevianočný, pretože je tam tá sivá. Takže bude nositeľný aj vtedy, aj vtedy. No. A hlavne bude teplý a príjemný. No takže to je môj vianočný pulover, na ktorom pracujem. Čo tu mám ešte? Tu mám poznámky k tomu. Čiže je to normálny raglánový pulovrík. 6 mm ihlice. Vzorka mi vyšla 13,5 očiek na 21,5 riadkov alebo kruhových riadkov. No, takže celkom fajn. Tu som si vypočítavala, ako budem robiť svoje skrátené riadky. Neviem, či to vôbec vidno. Proste zase idem z hlavy, ako ma to napadne a čo sa mi bude páčiť a uvidíme. Tento pulover by mal už mať aj rukávy, čiže by to nemalo skončiť ako vesta, dúfam, aj keď u mňa to dosť veľmi hrozí, ale mám taký plán, že spravím to, že keď dopletiem raglánovú vrchnú časť, no a ešte som nahodila tak, že som nahodila očka a vlastne patent okolo krku budem dopletať potom. Takže plánujem upliesť raglánovú vrchnú časť a potom, keď sa rozdelia očka na rukávy a telo a všetko to sa podeje, tak si dopletiem krk, patent okolo krku. Ešte neviem, či ho chcem. Asi ho spravím dvojitý, ale s tým, že vyhnutý dovnútra a prichytený. A keď to už bude mať hotové, mohla by som dokonca aj
upliesť rukávy a potom by som mala už iba telo dokončiť, čo by bolo super. Lebo keď dokončíte telo a ešte viete, že vás čakajú rukávy, to sa mi už nechce. Takže uvidím nejak, tak si to tak naplánujem, aby som ho tak pekne dokončila, aby bol super. No, takže to je môj vianočný pulover. A vlastne, ja už som minulo spomínala, že som si objednala adventný kalendár od Decidy, DKčkový, čiže zase dvojitá hrúbka od ponožkovej priadze. A preto som si takú hrúbku zvolila, lebo chcela by som ten adventný kalendár upliesť v decembri. A ja viem, že 20 gramov ponožkovej tenkej priadze by som proste nestíhala denne upliecť. To je veľmi, veľmi veľa pletenia a toľko času si vždy neviem nájsť. Takže som sa rozhodla, že urobím si DKčkový, pretože tu mám polovicu menej metráže. Gramov bude stále 20, ale polovicu menej metrov na upletenie a to už je spraviteľné. A ešte stále sa pohrávam s tou ideou, že čo z toho upletiem. Chcela som najskôr, že sveter, potom som rozmýšľala, že kruhový tento vrch, potom, že raglánový vrch. A ešte proste stále na tým. Viem, že to chcem, aby to bol nejaký pulover alebo sveter. Nechcem, aby to bola nejaká šatka, alebo väčšinou šále z toho robia, lebo chcú mať tie pruhy tej farby ako rovnako široké. Myslím si, že mne je to jedno, lebo viem, že keď začnem, tak budem mať viacej z jednej farby, riadkov kruhových, kebyže povedzme robím pulover. A čím sa mi bude pridávať riadkov, tak tým budú tie kruhové riadky užšie. A potom zase, keď prídem telo a rukávy robiť, tak budú zase širšie. Neviem, či mi vadí, že budú rôzne široké. Myslím, že mi to nevadí. Že nemusia byť každý, povedzme 5 cm a hotovo. Takže myslím, že kebyže sa rozhodnem pri nejaký raglánový pulover, čo je aj jednoduchý návod, alebo dizajn, pretože chcem, aby to bolo čím jednoduchšie, aby som fakt stíhala to pletenie. Uvidím. To ešte porozmýšľam. No, ale potom ma kontaktovala babička Míša, že tiež farbila adventné kalendáre a tak som chcela podporiť a objednala som si jeden aj od nej. Takže budem mať ešte jeden adventný kalendár s priadzou, takže bude tento rok veľa otvárania. Plánujem natáčať videá tak ako minulý rok a každý deň otvárať svoje ako keby adventné tie kalendáriky. Takže v podstate bude aj priadze veľa, aj všetkého veľa, tak sa na to veľmi teším. Je to adventný kalendár, ktorý som pôvodne neplánovala, ani som nevedela, že nejaký taký bude. Takže je to ako také prekvapenie a veľmi sa na to teším. Takže uvidíme, ako to dopadne. No a v podstate to je približne všetko do tohto videa o všetkých tých mojich popletených veciach, aj upletených, aj nedokončených, aj popletených. No a tak sa teším, že teraz sa budem snažiť čo najviac pracovať na tom vianočnom pulovri, nech ho dokončím čím skôr, pretože chcela by som v decembri stihnúť ešte aj iné veci upliesť, okrem toho pulovra, lebo teda v novembri, lebo v decembri už naozaj by som sa chcela sústrediť na tie, a keď budem aj natáčať videa, aj to trvá nejaký čas, čiže asi nebudem mať toľko času na rôzne projekty, takže sa pokúsim podokončovať, teda okrem toho pulovra aj ďalšie iné veci. No, uvidíme, čo všetko stihnem. Už máme sucho v hrdle, už by som mala si prestať rozprávať. Uvidíme, ako to dopadne, ale budem sa snažiť pliesť čo najviac na vianočnom pulovri. Tak ďakujem za zhliadnutie, ďakujem, že ste vydržali do konca, ak ste vydržali. A ak ste nevydržali, tak teda ma už aj tak teraz nepočúvate. A dúfam, že aj vám sa darí viacej teraz pliesť, keď už máme krásne chladné počasie, listy už popadali, všetko je krásne farebné, teda už teda aj vlastne nefarebné, lebo už je to všetko na zemi. A dajte mi vedieť, čo si teda myslíte vy o tých ihliciach a tiež, či máte nejaké narýchlo dokončovacie veci do Vianoc.
tak ako ja, miliarda vecí naplánovaných a presne teraz musím to stihnúť dovtedy. Či aj vy ste takí a či tiež také veci máte. No a ja sa s vami teda lúčim a vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte! Wheels click in the quiet night. Yarn in hand feels so right. Colors twist and dance, threaded by my own hands. Patterns form